Prekliata Bernarda Ajalová! Kiež by si bola mŕtva! Nech ťa ten had tisíckrát uštipne! Čo vám je, mama? Zmizni, nechaj ma samú, dnes ťa nechcem vidieť. Vypadni, Simon. Mama, znovu ste pili sama. Čo sa s vami stalo? Prečo sa v poslednom čase správate čudne? Nechceli ste so mnou ani večerať? Neprehovorili ste slovko? Mamička, takúto vás nepoznám. Prečo sa mi nechcete zdôveriť? Viete, že mi môžete povedať všetko, že vás ľúbim. Že vás veľmi ľúbim. Ty, že ma ľúbiš? Prečo táraš také nezmysly? Klamár jeden! Keby si ma mal rád, nepodvádzal by si ma s tou ženskou, nezahadzoval by si sa s tou špinou, nevláčil by si sa s tou odpornou Bernardou Ajalovou! Mama! Už prestaňte, prosím vás! Pusti ma už, hej! Upokojte sa! Ticho! Pusti ma, špinavec! Nedotýkaj sa ma rukami, ktorými chytáš tú ženskú, zašpiníš ma. Pusti ma, Simon! Okamžite ma pusti! Heď, mama! Pusti ma! Nie je možné, aby vás môj vzťah s Bernardou takto vykolajil. Ovládajte sa, mama! Prečo mi strpčujete život? Prečo, mama? Je to moja vec. Prečo ste mnou posadnutá? Pusti ma, ty zradca! Môj vzťah s Bernardou existuje len kvôli pozemkom a haciende. A vy to viete! Klameš! Lebo máš s tou pobehlicou dieťa a máš ju rád! Miluješ ju! Bože! Som človek! A som chlap! Či ju ľúbim, alebo nie, to je len môj problém. Už stačí! Stačí! Toto sa musí skončiť. Už ma viac nebudete sekírovať! Nebudete za mnou viac sliediť! Odteraz mi konečne dáte pokoj, rozumiete? Veď som tvoja matka! V tom prípade sa správajte ako moja matka! Nemáte žiadne právo nič odo mňa žiadať! Nie ste moja žena! Nie ste moja manželka ani moja milenka! Preto môžem spať, s kým len budem chcieť a koľko budem chcieť! Pochopte to už konečne! Že som váš syn a vy ste moja matka! Je tu niekto? Už mi asi šibe. O takomto čase sa vyberiem za bosorkou. Ale zároveň je to zábava. Neboj sa, dievča moje. Máš strach zo starej baby. Tvoja sesternica. Teraz máš Mariu Teresu v rukách. Maria Teresa je odsúdená na utrpenie, bude roniť krvavé slzy. A keď sa dielo dokoná, budeš kráľovať na La Tormente, dušička. Ruka v ruke so Santosom Torrealbom. No, chvala Bohu, že ste nezmizli. Oh, Santos, čo to vyvádzate? Musíte prepáčiť, señorita, ale v tejto reštaurácii nevedia variť. Všetko nám donesli surové. To je sushi. A má sa jesť surové. Oh, Santos, čo sa vám stalo? Vynošiel som sa. Videl som plameň, tak čo? Prosím, dajte si už, sú hotové. Santos, toto bolo sushi.
a malo sa jesť také, aké ho priniesli, rozumiete? Surové. Hmm. Vážne? Hmm. Asi sa zbláznili, surová ryba. Ale teplý alkohol. Nie. Hmm. Vypili ste všetko sake? Áno, aj keď jedlo je na nič, nápoj je dobrý, prosím. No nie, čo mi to len napadlo, že som vás sem priviedla? Možno to, čo napadá mne, každý deň, keď vás vidím na haciende. Radšej už poďme, nie? Zadiaľ to prosím vás, opatrne. Čo tu majú za izby, ktoré sa krútia? Už. Len dávajte pozor, prosím. Chlapci, priveďte nám sem tie maškary gejše, nech sa trochu zabavíme. Ďakujem pekne. Santos, ticho, preboha. Kde sú? Nemali ste vypiť toľko saké. Neviete si ani len predstaviť, ako vás ráno bude bolieť hlava. Nechoďte, seniorita, ostaňte tu. Čo sa deje, Santos? Je vám zle? Nemám vám doniesť pohár vody? Nie. Jediné, čo si želám, je, aby ste ostali tu pri mne. Bojím sa, seniorita. Veľmi sa bojím. Santos. Nechcem, aby Valentína kvôli mne trpela, chápete? Nerád by som jej ublížil. Nie. Veď neublížite, Santos. Ste nesmierne zodpovedný človek. Staráte sa napríklad o jej dieťa a to je dobré. Nie, nič nebude dobré, ak nebudete so mnou. Nikdy v živote nebudem šťastný s Valentínou. Nebudem ju ľúbiť, ako ľúbim vás. Ja hnevám, že obidvaja musíme skrývať svoje city. Milujem vás, seniorita. Milujem vás ako nikdy nikoho. Santos, nehovorte to. Pozrite. Počkajte nejaký čas, aspoň kým sa narodí vaše dieťa. Uvidíte, keď ho budete držať na rukách, potom pochopíte, čo pre vás znamená a čo je pravá láska. Mám pocit, že mi nerozumiete. Pretože ja už teraz cítim pravú lásku. A viem, prečo to hovorím. Ešte predtým... Predtým som myslel len na svojho koňa. Domina. Ale teraz... Ste pre mňa prvoradá vy. Zdá sa, že som vyfúkla miesto koňovi. Ľahnite si. Áno, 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 ľahnem si hneď. A spíte. Áno. Porozprávajme sa. Á, Santos. Por tu amor viviré. Á, Santos. Aj keď sa to bojím pripustiť, tiež ťa veľmi ľúbim. Milujem ťa tak, ako nikdy nikoho nebudem. Por tu amor yo sentí, por tu amor que estoy vivo. Dobrú noc, Santos. Y no pienso dejar en esta vida jamás que no se pueda.